Mám tu pri sebe organizátora celého tohto podujatia, organizátor Bratislava Food Fest 2010, pán Radoslav Náckin. Ako vlastne vznikla myšlienka zorganizovať takýto festival? Je to už jeho druhý ročník? Tak myšlienka vznikla, mala takú svoju určitú históriu a postupnosť. V podstate už 8 rokov vydávam gastronomický bedeker a poznám väčšinu týchto šéfkuchárov, reštaurácií. Bavili sme sa spolu, ako ešte viac dostať medzi ľudí gastronómiu, kultúru stolovania a proste správnej výživy. A nechceli sme vymýšľať nič nové, vo svete už to dávno vymysleli, takéto festivály sú v Anglicku, v Nemecku, Francúzsku, Taliansku, ale aj v okolitých krajinách, treba v Čechách alebo v Rakúsku. Tak sme si pozreli, ako to robia oni a pre nás takým najpriateľnejším spôsobom festivalu bol práve taký, aký robia v Čechách. Je to blízke aj náture našich ľudí, tak sme urobili taký istý festival potom v spolupráci so všetkými reštauráciami a šéfkuchármi, pretože si myslíme, že je dobré, aby sa títo šéfkuchári dostali na jedno miesto, aby ich tí ľudia na jednom mieste vedeli zastihnúť a potom tu im oni odovzdali svoje skúsenosti v Chef's Live Cooking Arene, čo je náš nosný program, kde oni idú so svojou kožou pred ľudí, ukazujú im, ako varia a akým spôsobom používať rôzne koreniny, produkty. Objednali ste si vynikajúce počasie, ale čo vás viedlo k tomu, aby sme sa stretli práve tu v Medickej záhrade? Tak Medická záhrada je úplne ideálny priestor práve na takúto gastronomickú akciu a aktivitu, pretože nie je to klasické vinobranie alebo hody, je to prezentácia špičkovej gastronomie, k tomu patrí aj kultúra stolovania a toto prostredie sa proste núka, aby si celé rodiny užili, urobili si tu piknik, celodenný výlet a troška zrelaxovali, niečo zahryzli u jednej reštaurácii, potom si dali nejaký nápoj miešaný alebo čajík v našej skvelej čajovni, potom zase ochutnajú niekde ďalej. A takto 2-3 hodinky strávia, možno aj viac, krásny deň. Tieto festivaly prebiehajú práve v takýchto prostrediach, či už v Regent's Gardens v Anglicku, čo sú kráľovské záhrady, alebo na Pražskom hrade prebiehali tiež v kráľovských záhradách. Proste evokuje to vo vás ten príjemný pocit a aj viac v prírode potom ľuďom chutná. Vy sa radíte medzi top odborníkov, čo sa týka gastronómie. Ste aj kuchár? Tak, nie som až taký top odborník, ale robím troška v tomto fachu. Kuchár nie som, aj keď by som povedal, že snažím sa im fušovať do remesla cez našu školu várenia, ktorú máme, ale ja skôr sa snažím dať dohromady ľudí, potenciálnych gurmánov s tými kuchármi. Ja robím takého ako keby sprostredkovateľa týmto dvom skupinám, aby sa dali dohromady, aby jedni spoznali druhých. Čiže keďže poznám týchto kuchárov, tak áno, som svojím spôsobom odborník, pretože v tomto prostredí pracujem, poznám ich, ale určite nie som nejaký veľký špecialista na varenie alebo na poznávanie možno vín alebo korenín, hej, to sa musím seba kriticky priznať. A z toho, čo teda navaríte, ktorá kuchyňa vám najviac chutí, alebo teda celkovo? Je tu práve tá kuchyňa? Nachádza sa tu? Áno, mne sa strašne páčia tradičné slovenské recepty v modernom ponímaní, takže robia to tu, dokonca tradičné recepty sa tu prezentujú cez Slovenský zväz kuchárov a cukrárov, zase modernú slovenskú kuchyňu v úplne futuristickom štýle predvádza Jaro Hladík, šéfkuchár z 5-hviezdičkového hotela z Bratislavy. Ale napríklad mám rád aj kuchyňu Saravana Gurusamiho, fusion, proste spájanie azijských chutí na európsky štýl, že nie je to také úplne, by som povedal, klasická Ázia, alebo teda tá regionálna thajská alebo malajzijská kuchyňa, ale je to niečo prepojené s európskou. To mi tiež veľmi chutná, hlavne keď je to hodne pikantné. A všetko dobré, ja som taký všežrúd, ja akože všetko zjem. Áno, presne. Takže ja chutnám veľmi rád všetko, ale skutočne uľahodím si aj takými klasickými receptami. Starých mám. Toto je už druhý ročník Bratislava Food Festu. Minulý rok sa to konalo na Tyršovom nábreží. Už je druhý deň tohto ročníka 2010. Môžete už porovnávať tieto dva ročníky? Ale áno, hlavne počasie nám vyšlo. To je, by som povedal, to hlavné.
Prostredie je fantastické. Musíme poďakovať aj mestu Bratislava, aj mestskej časti Staré mesto, že nám dovolili v týchto priestoroch takúto akciu urobiť. A zároveň chceme ich tým pádom presvedčiť, že tí návštevníci, ktorí zavítali na náš festival, sú kultivovaní ľudia, ktorí proste neničia prostredie a vedia sa proste v takomto prostredí správať. Takže ja si myslím, že to je aj taká ako keby výchová sa navzájom aj tých ľudí, aby sa slušne správali v tom prostredí. A zase pripomnúť Bratislavčanom, že tá medická tu existuje, že sem treba prísť, je to krásne prostredie. Návštevnosť je väčšia ako minulý rok, už minulý rok ale prekvapili návštevníci, došli v hojnom počte, takže aj tento rok asi budeme mať väčšiu návštevnosť. Prekročíme teda minuloročnú návštevnosť, čo ma teší. Prednedávnom sa uskutočnil na Hrade podobný festival jedla. Čo hovoríte na tento festival? Je to v podstate konkurencia? Tak určite, že hej, sme malá krajina, máme 2 misky, 2 autosalóny, tak prečo by sme nemali 2 festivaly, možno budú 3. Ja len podporujem všetko, čo pomôže gastronómiu a gurmánstvu na Slovensku, len ma troška mrzí, že proste je to úplne podobná štruktúra na skoro identickom meste, v identickom čase, takže to je troška také škodlivé, ale my nesledujeme to, čo chcú robiť iní, my máme svoj program, svoju víziu, vieme, na čom stávame a máme hlavne podporu tých najlepších reštaurácií a kuchárov. Tí sú všetci tu. Keď sa tu návštevník popozerá a si ich možno porovná, zistí, že z tých, čo sú tu na tom druhom festivale, nebol skoro nikto, hej, z tých, čo sú tu. Takže to asi svedčí o tom, ja nechcem vás o tom hovoriť. Rozhodli sa kuchári a majiteľe reštaurácií, ktorí z nich dvoch si vyberú a to je pre mňa podstou, že si vybrali pokračovanie, tradíciu ľudí z fachu a odborníkov, ktorí sa tým dlhodobo zaoberajú. A ja si vážim aj kuchárov, ktorí sú mi nápomocní, pretože nerobím to sám, robím to za pomoci týchto viacerých šéf-kuchárov a reštaurácií, ktoré sú tu.